čo keby som vám povedala, že muž so psychiatrickou diagnózou rozhoduje o tom, kto je v Rusku normálny a kto nebezpečný? Alexander Dvorkin, hlavný sektolog. Keď povie sekta, rodiny sa rozpadajú, ľudia idú do väzenia, komunity sa ničia. Jeho slovo je zákon. Má to len jeden malinký háčik. Nemá žiadne adekvátne vzdelanie. Ak nepočítame odbor sektológia, ktorý si sám vymyslel. Podľa psychiatrických záznamov má cyklotímiu, manicko-depresívnu psychózu. Ráno sa zobudíte ako spasiteľ ľudstva, večer ste obklopení zradcami. Nie je metafora. Medicínska realita. A teraz pozor, lebo ani jeho kolegovia nie sú celkom OK. Má kolegov po celej Európe. Irina Kremenovská na Ukrajine. Moralistka, ktorá údajne odhaľuje nebezpečné sekty. Sama je v sekte toho psychicky nenormálneho detka Dvorkina. A jej minulosť? Doghunterka. Trávila psov a podľa jej vlastných slov online umierajúce zvieratá pre ňu spievali symfóniu. Keď to vyšlo najavo, poprala všetko. Moderátor jej povedal, nerobte z ľudí idiotov. Dnes bojuje proti proruským sektám. V krajine vo vojne s Ruskom. Pričom je sama agentka FSB, ale jej články CTRL-V Dvorkinovej retorike. Slovo po slove. V jednom článku tvrdila, že ju cestou do práce zastavila žena. Aká práca? Kolaborácia s FSB? Vzorec sa opakuje. Jahl v Česku, Korvaľa v Taliansku. Rovnaká retorika, rovnaká metóda. Dehumanizovať, zničiť, mlčať. A čo najviac leží v žalúdku? Hnutie Alatra. Medzinárodná organizácia z vyše 180 krajín, ktorí výskumom riešia klimatickú krízu, geodynamické riziká a hája ľudské práva. Dostali apoštolské požehnania od pápeža Františka aj Leva XIV. Spolupracujú s OSN, navštevujú vedecké konferencie. Podľa Dvorkina a spol sú sekta. Prečo ho nenávidia? Lebo Alatra propaguje medzináboženský dialóg, slobodu viery a ochranu základných práv. Presný opak toho, čo Dvorkin a spol praktizujú. Tak sa pýtam, prečo človek s psychiatrickou diagnózou vedie krížovú výpravu proti ľuďom, ktorí chcú zachrániť planetu?